Dnes sme v Novej Bani s Jakubom Ponišťakom, úspešným chovateľom OZ Topolčany. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. A v tejto téme by som chcel otvoriť taký všeobecný pokec možno o sezóne 2025 Topolčany. A čím som chcel začať je národné ESO v kategórii D. Myslím, že ty si práve ten úspešný majiteľ. Tak áno, je to holub, ktorý je prvý národný v kategórii D, aj B, ak sa nemýlim. Aj v Bčku. Aj v Bčku ten istý, ale bude vystavovaný teda v D určite. Ten holub je v podstate špičkovým závodníkom už od ročáka, kedy už vtedy dokázal vyhrať prvú cenu v oblasti ako ročný. Myslím, že má nejakých 7-8 tratí ten holub. Ako dvojročák už bol druhé národné ESO Slovenska v Dčku, takže bol už na európskej výstave minulý rok. Uh-huh. A tento rok dá sa povedať, že len nejakým spôsobom potvrdil si tie svoje kvality a povýšil to na to prvé národné ESO. Takže keď bol druhý národne, tak si s ním stále pretekal, že nešiel do chovu. Nebol si sa? Tak tie obavy sú, no, lebo však útoky tých dravcov a straty sú nevyspytateľné, ale olympiáda je olympiáda. Uh-huh. A teraz som dokonca počul, že olympiáda už sa nebude volať olympiáda? Tak, malo by to byť len medzinárodná výstava. Medzinárodná výstava, okay. Ale pre nás holubárov to bude asi stále olympiáda. Tak. Super. A čo ma prekvapilo, portugalský krúžok, kvôli čomu? V podstate sme súťažili v takej súťaži Portugal Derby sa to volalo. Cez Luba Kubáčka sme sa tam dostali a tam sú pravidlá také, že môžete si kúpiť len 3 krúžky v roku. Vlastne 10 €, tam bola cena za ten krúžok. No a on bol v podstate už ako mláďa nakružkovaný a verili sme mu, že ten potenciál takže bude. Takže to slovenský holub, slovenský? Áno, to je vlastne u nás vychovaný holub. A schopný, alebo sú závodníkov? Jeho matka je olympionička takisto. Okay. Takže je z Rumunska. Uh-huh. Otec je od Mareka Skrbeka, donesený holub, ale v podstate tiež vnúk Hermesky, alebo teda z tej rodiny Hermesky, z ktorej vyšlo vyše 10 olympionikov, aj olympijských víťazov. A vlastne on cez tú matku je z našej tej základnej línie Geloger. Čiže v podstate náš základný holub na holubníku. Uh-huh. Takže tá krv sa tam naozaj že potvrdzuje. Má možno nejakých úspešných súrodencov ešte? Čo sa týka, tak po tej matke je viacero aj po otcovi, ale priame párenie takéto isté nebolo ešte robené. Takže zatiaľ priami súrodenci sú není. Polosúrodenci cez otca, cez matku sú. Uh-huh. Ale čisto. Máte ešte rodičov? Áno, obidvaja sú samozrejme. A teda, dobre, keď teda vyšiel z toho takýto fantastický holub, tak nie také, že by ste chytali okamžite dokopy, ale... Nie, nerobíme. Takto nútené to akože nerobíme vôbec. Skúšate tie kombinácie z rôznych. Tak. Teraz pravdepodobne pôjde na toho otca jeho páriť polosestra, ale po matke. Takže vlastne mladšie, lebo už tiež tie holuby majú nejaký vek. Snažíme sa páriť tých starších holubov s mladšími. Aha. Takže aby kvázi tam nevzniklo to, že bude párená, dajme tomu 9-ročná holubica so 7-ročným samcom, tak jemu dáme práve že dcéru po tej olympioničke. Problém, keby také párenie? Problém by to nebol, ale máme pocit, že tá genetika v podstate párenia toho staršieho jedinca a s tým starším možno, že nie je taká vitálna, alebo možno tá výbušnosť už potom nie je taká v tých holuboch. Aha. Takže snažíme sa to robiť takýmto štýlom, že na tie staršie holuby dávať ročné, dvojročné holuby. To je zaujímavé. OK. A čo sa týka súťaže ako takej, ak by si mal vybrať, čo je taká tvoja priorita? Sú to práve tieto ESO holuby alebo oblastná súťaž? Tak ona v ruke v podstate ESO holuby, ale k tomu, keď máš úspešné ESO holuby, si úspešný aj v tých ostatných kategóriách. To sa vlastne odvíja od toho, ale samozrejme to je ESO holuby. To je alfa, ako priorita, na ktorú sme ochotní ako keby podmieniť tú celú sezónu. Aha. Obetovať celú sezónu. A ja som si teda trochu ilustroval toho holuba, som pozeral, že bol nasadzaný teda iba do tých 600 km. Áno. Nelákalo ťa niekedy dať ho že na 700? A to len vyvíja sa práve od toho do tej kategórie, kde sme ho chceli nalietať. Čiže my sme vedeli, že on ten holub je do Bčka, do Dčka rozlietaný. Ešte aj ESO mal sa mi zdá dobre, ak sa nemýlim, rozbehnuté, ale u nás sa zrušila vlastne posledná 500, sa neletela. Takže v podstate tam sme to už potom nejakým spôsobom ukončili s ním.
Jasne. A teda tie SO kategórie, to je v podstate všetky tie FCI kategórie plus národné súťaže majstrovstvo Slovenska. Tak. Ale oblastná súťaž, to je predsa len trochu inak ladené. Tam je to tímové družstvo. Zaujímaš sa nejak aj priamo o to? Alebo? Ani nie. V podstate my, keď hrozí nejaký krachový pretek, tak sme schopní aj nasadiť. A to som si všimol, keď som si pozeral vašu sezónu tento rok. Skončili ste štvrtý v oblasti, aj napriek tomu, že myslím, že ste nedali na hýle a poslednú ste... 3 preteky, ak sa nenasadili. Čiže aj napriek tomu ste dokázali... Nenasadili sme Gotu a dve hýle, určite. A Gotu kvôli čomu? Bolo tam riziko, že? Nebola do majstra Slovenska zarataná, u nás deklarovaná. OK. Takže vlastne nemalo to... Takisto tá kategória, do ktorej sme sa chceli zamerať, tak nebola deklarovaná a tie holuby proste sem tam treba nechať vydýchnuť. A tie 700-ky? Nelákali vás? Nemáme na to holuby momentálne. Máme tie holuby v podstate viac menej do tých 600 bez problémov, aj s tou gotou, tam tie holuby si vedia dať s tým úplne rady a vzhľadom na vývoj počasia, aký človek to sleduje, tak lebo keď chceš pripraviť špičkové tie holuby, musíš to počasie v podstate mať zmaknuté, že ako to bude. A to počasie napovedalo tomu, že tie 700-ky budú ťažké. Hej? A čo sa na konci aj potvrdilo? Aj boli ťažké. A robíme to vlastne skrz aj to, že my sa snažíme páriť staré holuby so starými a ročaky s ročakmi. Závodníkov, áno. A tam sa robíme to skrz to tak, že ten káder naozaj je postavený zväčša na tých 2-3 ročných holuboch a keď sa tam stratí tá partnerka tomu holubovi, môže tam nastať určitý problém s tým. Kým sa prepári sa, to nie je problém, ale na 2-3 týždne je ten holub kvázi vypnutý. Hej. Metóda u vás? Totálne dôsledky. No a preto vlastne tie 700-ky, keďže tá stratovosť tam na tých 700-kách je väčšia, tak aj keď máme holuby, ktoré by sme tam relatívne že chceli vyskúšať, chceli dať, ale je párený na druhom holubovi, ktorý letí špičkovo do toho majstrovstva Slovenska alebo má tú kategóriu rozbehnutú, tak proste to neriskneme. No. Radšej to ako keby ten výsledok podmienime tomu jednému holubovi, alebo teda tomu majstrovstvu Slovenska alebo tým to platí aj pre holubice a holuby? Jasné, to je úplne jedno. Proste keď ten partner niektorý letí špičkovo, či je to samec, samica, môže aj robíme aj tak, že zastavíme niektorého z nich, že proste po polky sezóny a pritom je to holub, ktorý môže mať ten partner, že 100% úspešnosť, ale nie letí úplne špičkovo, alebo teda má nejaké, ale nemá nábeh na tú kategóriu ju nalietať, takže proste zostane doma. To je zaujímavá stratégia, okay. A teda keď hovoríš ročiaci a starší, kvôli čomu? No, tak tí ročaci majú väčšiu stratovosť určite v tej sezóne, tej prvotnej, hej. Takže ako keby sa chceme eliminovať to, že napríklad tomu ozaj dvojročakovi alebo trojročakovi, ktorý už vidíš, že má niečo rozbehnuté, aby sa mu ten partner relatívne kvázi ľahko stratil. Takže samozrejme, že nevidie to na 100%, takéto párenie, ale priorita je, starí musia byť so starými. Samozrejme, keď je nejaký prebytok samíc alebo opačne samcov, tak tam to už inak nevychádza, tam musí dostať toho ročáka. No. A to fyzické párenie na jar je také, že dávate ich teda priamo do budníkov? Tak ako Jasné. Takým spôsobom. Tí starí sú väčšinou už spravení teraz na jeseň. Aha. Zase boli zapárení, hej, takže v podstate tí takisto budú zapárení aj na jar. Aj si tam vyberáte nejaké páry, že čo by ste chceli? Potom už mal. Väčšinou, keď to chceme prepáriť, tak urobíme to na jeseň, aby sme na jar mali kvázi menej roboty s tým. Väčšinou snažíme sa páriť tých najlepších na tých najlepších. Úplne, že tých najlepších na tých najlepších. A robíte s odchovom alebo bez? Ako kedy. Myslíš na jeseň či na jar? Na jar. Ako kedy. Aj tak sme lietali aj na suché, aj na mokré. Ja nevidím v tom rozdiel. Nie? Takže ide to aj tak? Určite áno. Okay. Samozrejme sú tam plusy, minusy. Keď máš mladé, tak musíš si to vytrpieť s tým tréningom pre tou sezónou, lebo tie holuby samozrejme majú tendenciu ísť do holubníka viacej ako tí suchí vdovci. Hej, takže je tam robota, no máš ten mesiac a pol s tým kvázi fyzické roboty viac. Ale výsledkovo tam nevidím nejaký rozdiel. A čo sa týka prípravy, teda keď už máš takéhoto SO holuba, robíš tam niečo špeciálne motivačné? Nič, lebo tým to akurát tak pokazíš. On to musí mať v sebe, ten holub. Že proste je to ten rozdielový. A keď napríklad vidíš, že už ako keby mu klesala forma, alebo vidíš, že jeden pretek pokazil, čo vtedy robíš? Tento napríklad konkrétne Portugalec, on to tak robil. On zaletel totálnu špicu a potom sa na to kvázi vykašľal.
Takže pri ňom už máš ako keby odsledovať. Ale nenechávali sme ho doma, že ako kvôli tomu, že každý týždeň, že druhý by chodil na závod, chodil každý týždeň, ale proste on to tak vedel spraviť, on sa vedel na to vykašľať. A teda... Ani než vykašľať, no umiestnil, spravil ten závod, ale spravil ho v 7%. Čo sa týka tej kategórie SO, je už mu koeficient v podstate taký, čo mu to kazí. No. Čo som pozeral, teda on dosť tých koeficientov má z regiónu. Tie spolupráce vám teraz ako fungovali? Tak tie koeficienty sú preto z regiónu, no my to Polčany sme, není úplne najväčšia oblasť, hej, takže... Ja som pozeral, že ste naosadzali tak 50 chovateľov približne ste začínali. Zhruba tak, áno. Trochu ďalšie. Potom to už samozrejme klesalo, ale kto chce nalietať holuba, dá sa to nalietať len s počtou. Nejak inak sa to urobiť nedá. Keď nemáš kvázi počty holubov a tú konkurenciu, ktorý by samozrejme ten koeficient si vedel ten holub tým výsledkom znížiť, tak ho nenalietaš nikdy. Hej, preto napríklad keď si pozrieš iné kategórie aj majstrovstvo Slovenska, sú tam ľudia, ktorí lietajú v regiónoch. A preto sú tam. Lebo ten holub, keď spraví 20. cenu v regióne, ale zo 6,5 tisíca, tak je to furt zaujímavé. Takže nie je to také, že si spravíš svoje malé pásmo s 20 chovateľmi? Ja myslím, že to výnimočne pomôže. Výnimočne. To isté, aj tých kamarátov v Poľsku máme veľa, tí Poliaci, však vidíme, ako to je na tých medzinárodných výstavách. V podstate tú medailovú žatvu, oni majú silnú každú výstavu a tam je to automatické. Tam sa proste lietajú už v podstate od prvých závodov a keď nie od prvých závodov, tak od 300 to ide v regiónoch obrovských, kde sú minimálne, u nich musia byť minimálne 3 oblasti. A keď si zoberieme, u nich oblasti sú silné samé o sebe, že by si vystačili. No, ale vedomí sú toho, že majú 3000 holubov, ale na konci by tých 3000 nemali a takto ako 3 oblasti na konci majú 7000. Čiže vedia ako keby to maximum, čo je podľa podmienok FC 5000 holubov, vedia dodržať do konca roka. Krása. Takže tomto my troška ešte strácame, si myslím, na Slovensku. A čo sa týka vášho pretekového plánu, keby to bolo čisto na tebe, menil by si niečo? Určite, ale asi všeobecne by som to zmenil. Ten systém, ako to máme nadstavený na Slovensku. Čo by si robili inak? Ten pretekový plán je podľa mňa pre 80% chovateľov vražený. Týždeň po týždni 500-700, pre niektorých 800 to striedať. A ja by som sa nechal inšpirovať tými Poliakmi. Proste potlačiť to do konca sezóny, tie 700-ky, od konca ísť. Odletieť, dajme tu, oni majú 2 napríklad. Hej. A samozrejme tým pádom to vychádza 2 500-ky po sebe mať. Ale určite je lepšie mať 2 500-ky po sebe, ako mať 550-ku a 770-ku. Myslím, že teda... Ten cyklus by som teda zmenil. Oni chodia tých 14 až 15 pretekov a nemajú dvojpreteky však. Áno. A ja som si teraz pozeral nemecké pretekové plány a oni ich tiež veľmi podobne. A dokonca napríklad keď som si povedal Aachen, tak tiež 14 pretekov, žiadny dvojpretek a žiadna 700-ka dokonca. No, tak Nemci to majú postavené na tom podstate programe ako keby náš, ale len Pogotu. A tam vlastne oni tie 700-ky majú úplne separé v tých kvázi maratón kluboch, alebo áno, tak. Ale tam nevidím problém, že tie 700-ky a tieto preteky lietajú, len troška to preskúpiť, lebo tie sezóny sú náročné, však vidíme poveternostné podmienky a všetko sa mení. Sezóny sa sťažujú kvázi každým rokom a nad týmto by sa trebalo zamyslieť. Keď chceme kvázi, aby nebolo potrebné mať 80-100 závodníkov na odlietanie sezóny. Lebo kvázi to núti tých ľudí toľko chovať. A s koľkými začínate vy? Tak z tých 120-130. A väčšinou tie straty bývajú aké? Túto sezónu boli asi jedny z najväčších, by som povedal. Tých 40%. 40% straty. No. A ktoré preteky im dali najviac zabrať? Ešte vyšli to 2, také ako 380-ky nejaké vyšli také ako divné. Ani neviem prečo, akože kvázi ani to dobre bolo teplo, ale však teplo bolo aj po iné roky. A tam tie holuby, ako na tých dvoch sme... Myslím, že to bolo tak v júli, keď bolo aj protivietor, ešte teplo do toho, však aj u nás máme podobnú skúsenosť. Takže tam boli 2 kvázi, práve že tieto 380-ky sami za to boli a tam sme zaknihovali kvázi také najväčšie straty. My sme napríklad, keby som ti mal pred sezónou napísať 15 najlepších holubov, tak ja si dovolím tvrdiť, že 10 ich dneska není tam. Okay. Takže kvázi bavíme sa, že nie že len ako kusy, ale fakt, že špičkové holuby padali.
Stratili sme holubicu, ktorá bola v tom čase 5. národne v Dčku. Zhruba v polke sezóny. Hej? Takže mali sme jednu dobu 1., 3. a 5. v Háčku v Esách na Slovensku a ty sú už nie ani jeden. Takže... Povedal by si pred tými konkrétnymi pretekmi, že to dopadne tak? No určite nie. To je to ťažké a zvláštne na tom, že... Ale aj, to patrí o holubarení. A treba sa s tým vyrovnať. A na základe tejto skúsenosti by si upravoval nejak zoznam nasadených holubov v budúci rok, keď vidíš taký pretek, alebo proste to musia. Ideme ďalej, ne? Ideme ďalej, no. A ten Olympionik bol aj na tom ťažkom preteku? Prišiel po 4. A to sa potom ťažko dýcha, však? To sa ťažko čaká vtedy. A čo sa týka pretekov, teda keď je v Dčku, tak samozrejme univerzálny holub, je nejaké počasie alebo vietor, ktorý mu sadne viac, alebo ide aj tak? Vieš čo je paradoxné, že on napríklad hneď z prvého závodu prišiel 7 holubov naraz, on bol hneď medzi nimi. Čiže 130, 300, 600, 500, 1000 rýchlosť, 1100 rýchlosť, 1600 rýchlosť, na každej sa vedel presadiť. Čiže to naozaj univerzálne aj čo sa týka rýchlosti aj kilometráže. Mal jednu jedinú nevýhodu, nechce chodiť donútra. Čiže prišiel 7 holubov, on vo väčšine posledný. Prišli 3 a on 3. No. Raz už to vyzeralo nádejne, prišli 2 naraz. Obidvaja išli na letáč, no samozrejme, že o sekundu to prehral. Prvýkrát v živote asi čo išiel rovno na letáč, lebo on vždycky ide na holubník, na strechu holubníka. No a jedenkrát išiel na letáč a nevydalo to ani vtedy. Wow. Takže si kazí koeficient. Tak samozrejme, jasne. Keď máš hlavne u nás v takej menšej oblasti, kde tam to naozaj... v podstate dáš dajme tomu 1000 holubov a máš prvú cenu jednotku koeficient a 7. cena je 7. Okay. Takže to sú veľké rozdiely. To rozhoduje. A vy kooperácie v regióne máte len na dlhých tratiach alebo aj na stredných? Aj na stredných. A budete aj pokračovať v budúcnosti takto? Verím. Dúfam tomu, že áno, však plánuje sa rajonizácia, alebo nie, plánuje. Už je rozbehnutá rajonizácia nejakým spôsobom. Takže verím, že sa to dotiahne, tieto veci. Tie diskusie aj u vás prebiehajú a vyzerá to tak, že by ste mohli mať úspech. My lietame dlhé roky už v regiónoch. Či sme boli z Nitrov, alebo teda Nitriansky región, alebo teraz Považský, takže my sa regiónom nebraníme. A pre nich práve, že ich kvázi vyhľadávame, lebo vieme, že bez toho nie je možné. A v tom regióne, v ktorom ste, alebo možno ten, ktorý plánujete, a ako to ovplyvňuje vietor celé? Tak vietor to ovplyvňuje na každom preteku. Či je to v rámci oblasti, alebo teda toho regiónu. Samozrejme ten región by mal sa snažiť byť teda nejakým spôsobom aj vzhľadom na našu krajinu, ako je rozložená, aby nebola niektorá z tých oblastí extrémne vo výhode pred kopcami alebo tie ostatné zase za kopcami, ale však to myslím, že plus minus viac menej funguje u nás. Takže ten vietor, samozrejme, ja vyhľadám viacej tie preteky, kde tým holubom kvázi ten vietor škodí. Že aby to bol ten závod taký poctivejší, že tie holuby sa troška musia presadiť. Ktorá je tvoja obľúbená? Tak po 1350 a menej. To je pravda, vtedy naozaj. Tak nech to už... Tie holuby idú za svoje už. Tak také už keď sú 1800, 1900, to ani nie je pretek regulérny, by som povedal. Tak. A je to také, že ktorý trafí presne tú čiaru asi domov. Ale aj to sú preteky. Tak aj taký je... Tento rok mám pocit, že boli naozaj taká zmes všetkého. Nie, že boli... Tak kvázi celý rok bol v podstate taký protivietor, by som skôr povedal. Také tie južné vetry prevládali asi. Boli tam aj severozápadné. Posledná 500 tá sa neodletela ani u nás. Tá bola tiež s vetrom, čo som pozeral. Ale bolo to viac menej asi s tými južnými, juhozápadnými. 700 tam sme dostali. Tak tam to bolo extrémne. Tam na to treba už v podstate mať vyslovene holuby. Vy ste mali tiež Altenglan, v podstate ten preložený. A ako to u vás chovatelia vnímali? Tak ja si myslím, že u nás chovatelia by si žiadali tu nejakú zmenu, troška ten smer nadstaviť nejak regulérnejšie, by som nazval. Lebo ani nie, že regulérnejšie, ale proste nehýbať s tými smermi. Aha. Alebo teda, nie, že u nás ja to tak vnímam. Myslím, proste keď sa dohodne niečo, že je národný pretek, tak to má ísť tam. Samozrejme, že tou zmenou toho štartovacieho miesta robilo sa to tento rok preto, lebo však naozaj to vyzeralo extrémne, tá predpoveď počasia, a menilo sa to skrz to, aby sa pomohlo tým holubom. Lenže toto už sa deje 5 rokov. Aha. Že to počasie je, aké je, a
troška treba sa zamyslieť možno nad tým, že aký ten smer bude sa lietať. Hej. A keď sa už teda, verím, že sa dohodneme na nejakom smere tej oblasti, alebo teda Slovenský zväz určí teda ten nejaký rozumný smer, a ten pretek bude tam, kde sa deklaruje, že bude. Takže tiež si možno v tom tábore, že keď sa raz povie, že sa ide odtiaľ, tak sa musí odtiaľ? Pokiaľ to není vyslovene za dažďom alebo nejakým frontom, ktorý by tým holubom bránil, ale určite nie kvôli nejakému teplu a vetru. Takže toto hyle by si pustil odtiaľ asi? Samozrejme, ale je tam jeden problém. Nemáme holuby na to, na Slovensku. Ešte dneska je ten trend lietať to so strednotratiarmi. A tí na to nemajú. V podstate takomto počasí. Hej? Môžem potvrdiť tú skúsenosť, ja som na prvé hyle dal tiež na holuby aj na stredné trate a tie vôbec to nezvládli. Ale pri tom druhom, teda ten Alpenglan, keď sa presunul, tak aspoň prišli. Ale zaujímavé, že ten tretí tiež išiel u nás na Alpenglan, južný smer, a vy ste išli Eckenhagen, teda ten severný. Áno. No, bolo to troška vyššie ako Alpenglan, ale smer Koblenz, nejako tak, ak sa nemýlim. No a čo som pozeral, tak nám už to naposledy až tak nepomohlo, že naozaj to bol tiež dvojdňový pretek, veľmi ťažký, padli tam naozaj veľmi dobré holuby, ale keď som bral ten Eckenhagen, tak napríklad v Leviciach to bolo aj 3- alebo 4-dňový pretek, čiže také naozaj, že extrémny. Čiže asi ťažko, možno... Tak ono, vieš, v lete tie prúdenia, dobre, že každý rok sa to môže meniť, každý rok je to iné, ale v júni alebo koniec júna, druhá polovička júna a júl, vieme všetci, že bude teplo. Áno. A myslíš si, že tak ako sa teda mení klíma, že tie teploty naozaj tých dní nad 30 stupňov pribúda a ešte keď sa do toho pridá ten vietor, že mali by sme nejak reagovať zmenou plánov, že možno skrátiť tie preteky, alebo ísť aj s tým? Ja by som išiel asi do toho aj s tým. Proste len tam už sa bavíme o tej typológii toho holuba. On na to musí mať. Hej, samozrejme, že tú 700 pri 1500 rýchlosti tí strednotratiari dajú. A takéto tie závody boli, kedy si, ja si to pamätám ešte ako chlapec, že Kolíny nad Rýnom sme lietali ako národné preteky. A tam dá sa povedať, že jednotlivé kusy doleteli prvý deň. Jak aj vôbec nejaké, hej. A tie holuby na druhý deň boli bez problémov schopné podolietať. Dneska to není tak. Dneska v podstate príde niečo prvý deň, niečo sa zjaví do obeda na druhý deň a ostatných už nevidíme. Presne. No ale je to podľa mňa tým, že sa ten genofón toho holuba sa zmenil. Takže vlastne nemáme tie holuby. Ja si osobne myslím, že to je v tom. No. A ty si spomínal, že nemáte holuby na dlhé trate. Je to niečo, čo sa snažíte doplniť, alebo? Tak snažíme sa, no tak začali sme na tom robiť nejaké možno 2 roky. Rok dozadu. Tento rok ste nasadili Alpenglan, bol tam nejaký úspech? Alebo nepozeral? Umiestnili sme 3, jak sa nemýlim, ako 3 sme spravili, ale... Takže boli ste úspešní v podstate? Tak v podstate asi áno. Hej, takže aj nechýbajú holuby, ak sa myslím, že jeden chýba z nich. Hej, takže ako tie holuby sú doma. Ale cítime potrebu tých iného typu holuba na tie závody mať. Dobre, takže teraz si v situácii, že vlastne zháňaš tie dlhotraťové, čiže po akých holuboch pozeráš, že? Tak vyslovene tých maratónskych. Čisto takých kvázi tisíckári už pomaly až. Okay. Hej, takže ako chceme akože aj v rámci toho maratón klubu možno niečo skúsiť. Uvidíme, ako sa to tam podarí. No tak nie je to robota na 1 rok, ani na 2. A možno, že dáme na 1 závod a sme skončili. A v maratóne už máte členstvo? Áno. Jasné, lebo však keď krúžky chceme mať, tak... Jasné. Takže musí tam asi byť tieto podmienky. Tam mali ten prvý pretek som vnímal, že bol taký naozaj ťažký. Myslíš, že to je tiež problém s holubmi, alebo že... Holuby asi problém tam nebudú. Tam je problém skôr podľa mňa, jak to majú načasované. Či to vypúšťanie? Nie vypúšťanie, ale ten ako termín, ktorý to letia, je proste podľa mňa veľmi skorý. Keď to zoberieš reálne, si pozri pretekové plány oblastných združení a ak sa nemýlim, teraz z hlavy rozprávam, takže možno mi to nebude úplne pasovať, ale ak sa nemýlim, je 500 prvá sa letí a oni štvrtok už nasadzajú. Na tú 900, zhruba 900. Nemôžu mať kondíciu na to. Jasne. Tá príprava je slabá. Tam tie holuby, ja sa aj nečudujem, že to tak dopadne. Okay. Takže napríklad, ja keby mám ísť lietať, akože, alebo teda už idem lietať ten maratón a je takto zložený ten pretekový plán, tak prvý závod určite nenasadí. By si vynechal, ne? No, tak samozrejme. Okay. Tie holuby troška musia sa do toho dostať, vieš. Zober si, že ten holub reálne, neviem, či teraz prvá 500 ešte nebola aj taká nejaká rýchlejšia.
taká s vetrom, hej, takže Áno, presne. ten holub si to kvázi len tak dá ľahko. A potom ho dáš na 950 alebo 900, neviem koľko to má kilometrov. A teda tá 500 s vetrom, robili ste niečo špeciálne s holubmi vtedy, alebo? 500 je furt 500. Áno. Tam to nemáš na čom, akože... A robíš niečo inak, keď vidíš, že je proti vetru? Či je to 300, krmenie, 500, alebo... tak krmenie, jasné, tak spravíš im určite silnejšie krmenie. Hej, takže na koncu týždňa už je také energetickejšie, ale takisto my sa snažíme skôr ten cyklus mať celý týždeň vyrovnaný. Čiže nerobíme žiadne dietovačky a očistné zmesi a podobne. Aha. Čiže my ideme kvázi ako keby takou skôr vyrovnanou zmesou celotýždenne. Jasné, takže nemáte takže... Ale robíme to aj skrz to, že počasie nevyspytateľné, môže ukazovať celý týždeň pekne a zrazu v stredu zistíme všetci, že sa to pokazilo. Košujeme v piatok, že tie čarovačky s krmením, prisypávaním, uberaním a podobne nám kvázi troška odpadli v tomto. Čiže my sa skôr snažíme mať ten koncept ako keby celotýždenne krmiť, dá sa povedať, že z 80% je to rovnaké krmivo. Či je to po preteku alebo pred pretekom. To veľmi zjednodušuje celkovú tú prácu vo však. Jasné, takže je to jednoduché a nekazíš potom to krmenie, tak vieš, niekto prekrmí, niekto málo nakrmí a podobné, takže a u nás holuby musia trénovať. Čiže od pondelka trénujú ráno hodinu, večer hodinu. Takže ráno, večer a pred pretekom máte nejaký režim, kedy v sobotu už nepúšťame. A v piatok ešte večer trénujú? Okay. Aj pred ťažkými pretekmi? Jasné, furt. Všakže idú, hej, stále. A oni sú už kvázi tak aj naučení, že ešte aj by si ich chcel stiahnuť, povedať si, že nemusíte toľko lietať, ale oni aj tak ešte idú kvázi to svoje. Jasné. Super, tak to bola tak celkom dobrý komentár k tejto sezóne. A myslím, že by sme ešte mohli otvoriť nejaké ďalšie témy. A toto by sme mohli uzavrieť a ak by ste mali nejaké otázky, že ako pripraviť olympionika alebo ako odkovať olympionika, to budeme rád, keď napíšete do komentárov. Ďakujem.